Ahojte, vítame vás znova u nás. Dnes sme sa rozhodli, že sa s vami podelíme o takýto fantastický recept, čo ma naučil môj striko Milan. Týmto by som chcel vlastne strika Milana pozdraviť. Ahoj Miňo, ahoj, si fajn striko. Dnes sme tu aj s Turuzom. Ak ste nepočuli ešte song, kde mám tip, tak si sa nepočujte ani. Je to moje je to jedlo. Tak teda, poďme sa pustiť do varenia. Predtým, ako si pustíte oheň, tak si pustíte plyn na 5 minút. Kontrolujte, či ide. Veľakrát sa nadýchnite. Nechajte to ešte pustené tak 20 minút, hej. Turuza som s receptom veľmi dobre oboznámil, tiež ho veľmi často jedáva. Je to jeho obľúbený pokrm. Prvou ingredienciou a jedno z najdôležitejších sú pukance. Dáme ich do hrnca. Odložte si aj na neskôr, keby boli hladní svokrovci. Malo by tu byť 142 pukancov miešať. Aby sa pukance správne zohriali, je dobré na ne párkrát nakričať. Myslím, že už sú správne zohriaté. Ďalšou ingredienciou je ramienko zo slnečných okuliarov. Aby sme mali jedlo kompletné a vytvorili dobrú atmosféru, musíme najprv prefackať trošku tlačenku. Pukance sa nám zohrievajú a myslím si, že môžeme pridať trochu šťavy. Ataši a dozi o gozimaste! Už to začína naberať tú správnu atmosféru. Tam jednu. Pri miešaní vždy mľaskajte s uhorkou v ústach. Trošku sa nám vyliala šťava, môžem to utrieť. Dobre, tak. Vezmeme si nožík, pozor deti, iba s prítomnosťou svojho školníka. Dáme klobásku. No, dáme si. Kvôli bezpečnosti môžete niekedy použiť opačnú stranu nožíku. Tak. Pridáme 7 fazuliek. 1, 2, 3. Začína to pôsobiť vábivo. Udusíme 2 minútky. 2. Aby vaše jedlo bolo atraktívne aj pre ženy, použijete deodorant. Vonia fantasticky. Pridáme kečup. Peep show. A starú kefku. Ak máte nočné mory so zdenou studenkovou, stačí do jedla 3-krát zatrúbiť. Správna konzistencia nášho jedla je vtedy, keď vidíte, že vám z kefky trčí vlas. Je tam. Pokiaľ máte rodine plavčíka, tak ako ja, tak musíte pridať korene na kurá. A bujón. Vydáte chlebíky, ale najprv musíte spočítať. 1, 2, 3, 6. Dobre, máme ich 6, čo nemení na situácii vôbec nič. Tak, je to správne. Dolejeme trošku špinavej vody. Pre lahodnosť a vyrovnanosť chuti polievky treba nejak zakašľať, samozrejme niekedy. Doma potešíte každého jedného člena rodiny i nečlena, môžete pridávať aj susedov i nesusedov. Trošku hliny. Musím zistiť konzistenciu. Jednoducho takto. Jedielko sa nám krásne zarába. Tak. Pokiaľ strácate chuť do jedla, strácate orientáciu, nevidíte, nič, no to máte poruchu nejakú. Mňa už z tejto vône tak 20 minút nadrapuje, takže myslím si, že jedlo už bude hotové, môžeme ísť jesť. Oheň môžete vypnúť, plyn nechajte ešte, nikdy neviete, kedy sa rozbehne party a podáva sa v čapici. Keď ste už plní, tak si ešte naložte, vlastne sa hovorí, jedzte, dokým vás nejebne. Jelo musí ísť do hrobu zhumplované. Kefku zješ ty, ale dám si ju ja. A tak, dám si. Môžeme sa pustiť do jedla. Delikátne. Wow!
pokiaľ si budete to jedlo robiť doma, sa choďte nájsť inám. Takže s týmto sa s vami lúčime, prajeme vám Bon appetit. a vidíme sa pri ďalšom jedle. Špajsú čapicu tu máš. A pomôžem ti. Tá. Ak sa vám teda náš receptík páčil, tak nám dajte like a odbery, pokiaľ nemáte, tak tu kliknite na kódy od tátka. Hej, ty si špajzo. Špajzo.